zvonili jste? Dobrý den, já bych potřeboval tyto archivní spisy. Nasledujte ma. Toto bude chvíľu trvať. To je v poriadku, tak ja počkám. Len si pokojne choďte do práce. Keď tie spisy nájdem, pošlem vám ich. Ja bez tých spisov aj tak nemôžem pokračovať v práci. No tak si skočte na kávu. Keď ich nájdem, tak vám ich pošlem. Ako dlho to bude trvať približne? Čas je relatívny. No asi tak 3 alebo 4. 3 alebo 4 čo? Hodiny? Hodiny. Z dôvodu nepresného zadania sa žiadaná zložka nenašla. Ďakujem.